Proces pokračuje. Tu nie je žiadna seba. Boli to aj iné cnici. Dnes sme tu všetci spoločne za ľudí, ktorí už nemajú čo stratiť. Za tých 250 tisíc ľudí bez práce, ktorí nemajú z čoho živiť svoje rodiny, nemajú z čoho dávať jesť svojim deťom. Za tie tisíce ľudí na pokraji samovraždy, ktoré dostala do zúfalstva nie nejaký koronavírus, ale politika ich vlastnej vlády. Preto sme sa všetci dnes prišli. Ja som s Vaským Vidára robil. Hej. Však londýnsky Vaským Vidára. Z Londýna? No. Tak, chutíče. Ja som žil v Anglii. A už tu tam není ono. Není, ja som 3 roky doma a stačilo. To je chyba tej šialenej vlády, čo sedí tam hore v Bratislave. Áno! Áno, vidá tu! Nie, výborná, to je výborná, lebo je to toľko ľudí, ale
Správne slova. Správne slova. Toto bolo čo? Do basí! Prepeť! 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 Prepeť!